4.5.2026, testovací selektačný mini Volsat číslo 1. Před sebou máme veľmi vzácnú stolovú delikatesnú dulu južanského pôvodu Cydonia oblonga, ktorá momentálne kvitne. Taká istá sadenica je tu. Vidíme ten kvet. Je to extra veľkokvetá odroda. Kvet má rozmer tak 6 cm, 6-7 cm. Bežné odrody, ktoré sa predávajú na Slovensku alebo v strednej Európe, tak takéto kvety rozhodne nemajú. Bude mať určite aj veľké listy. Z tých známych bežných konvenčných odrôd, ktoré sa predávajú v Európe, takéto veľké listy má iba odroda mamut. Menšie trošku listy má odroda Portugal, ale toto je ročná sadenička a vidíme, že už teraz má enormne veľké listy a kvety nahodené. Takže toto sú dule.